Ja by som zobral tu MI dievča. Môžeš mať obe a sú sestry. Čiže to znamená, že je MOJA. Môj inštinkt je inštinkt diplomata. A čo ja vidím je MIRO. Vieš, že deliť sa je pekné? A samozrejme, keďže ja som diplomat a uvažujem ako diplomat, Ľudia, Epstein, poďme na to. Čo má Lajčák s Epsteinom? festival ľudskej zloby a mediálneho hyenizmu. Predtým ako začneme, prosím, neberte toto video ako môj politický názor. Ďakujem. Lajčák ako zástanca tradičných hodnôt nám ukázal, ako tradičné hodnoty naozaj fungujú. No však pozrieme sa na to. Ak ste nevideli moje predchádzajúce video, tak ak pôjdete do ymail.world, tak uvidíte všetky komunikácie, ktoré mal Epstein so svojimi kamarátmi. Tak napríklad si teda pozrieme Lajčák. A poďme na to. Čo tu máme? Asistentka Lajčáka v roku 2018 píše Epsteinovi, kedy Mirko príde. Hovorí Epsteinovi, že prídu traja, on, jeho žena a jeho dieťa, jeho dcéra. No a keď prídu, tak ich plán je ísť na show Michaela Jacksona, Mandalay Bay v USA, v Las Vegas. No a tu je dôkaz toho teda, že Miro nemal s Jeffreym absolútne nič spoločné. Bol to iba diplomatický vzťah. A samozrejme, keďže ja som diplomat a uvažujem ako diplomat, Jeffrey mu píše, bola to zábava? A Miro píše, áno, bolo to skvelé. Lístky boli úžasné. Jeffrey píše, som rád. Asistentka Jeffreyho Epsteina píše, Miroslav Lajčák potvrdil, že sa s tebou stretne na obed v sobotu. Neviem inak, čo toto znamená, ale je tam veľa, rovná sa vo veľa e-mailov. Ak viete, čo to znamená, tak mi prosím dajte vedieť do komentov. No ale to nič až také není. Až to, kým jedete do justice.gov a pozrite sa na všetky súbory a všetky komunikácie, ktoré si Mirko s Jeffreym písali. No a boli to viac také kamarátske. A napríklad veľa správ typu pozdravujem z Dublinu, pozdravujem stadiaľ. Napríklad Lajčák píše, som rád, že som naspäť v New Yorku. Jeffrey píše, ja som späť o 9. večer. A Miro píše, nechcem ťa dnes večer otravovať, len som ti chcel dať vedieť, že som späť. Veľmi diplomatické. A Jeffrey mu na to píše, máš zajtra voľno? A Lajčák píše, nie som na festivale slovenského dedičstva. festival ľudskej zloby a mediálneho hyenizmu. A večer budem letieť do Washington DC. A Jeffrey píše, v tom prípade bude mať svoju vlastnú verziu dedičstva. A Lajčák, som si istý, že to bude zábava. So smajlikom. Môj inštinkt je inštinkt diplomata. A takto sa ďalej dohadujú, kedy sa vlastne stretnú. Až nakoniec sa stretli niekedy v piatok o 6. večer. Mám sa len tak náhodne kliknúť na nejaké správy. Ďalšie správy, kde sa v júli roku 2018 Lajčák s Jeffreym dohadujú, kedy sa stretnú. Jeffrey mu píše, čo bude mať voľno cez týždeň. A nakoniec sa dohodnú, že stretnú niekedy vo štvrtok. Jeffrey mu posiela tento link. Handle things, I'm smart. Not like everybody says. Like dumb, I'm smart and I want respect. Wow. A čo na to Mirko? A samozrejme, keďže ja som diplomat a uvažujem ako diplomat, 3 veľmi zasmajúci smajlíky. Trump sa vyhrážal Iránu. Áno, videl som to a hneď som si pamätal našu konverzáciu. Rozmýšľam, o čom sa rozprávali. Zase ďalšie správy. V roku 2018, ale teraz koncom augusta rozhodnuté. Musím ísť do New Yorku v sobotu ráno, čo znamená, že nebudem mať časť ísť do Palm Beach. Škoda. Wow. Palm Beach je miesto, kde sa to všetko začalo. Podľa tohto článku v roku 2005 Palm Beach polícia začala vyšetrovať Epsteina potom, ako rodina 14-ročného dievčaťa uviedla, že bola zneužívaná priamo v jeho vile na Palm Beach. A v roku 2008 Epstein priznáva vinu v súvislosti so štátnymi obvineniami, a to je navádzanie na prostitúciu a navádzanie na prostitúciu neplnoletej osoby. Jeffrey píše, budem naspäť pondelok. Lajčák, nemám čas v útorok. Čo ti viacej vyhovuje, pondelok alebo streda? A nakoniec sa dohodnú, že sa stretnú pondelok o 6:30. Miro mu posiela nejakú fotku, ktorú nevieme, že čo to je, ale opísať ďalej, že je to v New Yorku. Môj kamarát kupuje nehnuteľnosť na Bahamách. Má tiež skvelú nehnuteľnosť v Španielsku. Dá môjmu kamarátovi vedieť, ale myslím, že má skôr záujem kupovať nehnuteľnosť v Karibiku. Rozumiem. A môže sa opýtať Michaela ohľadne toho domu v Majorke. Jednoducho mnoho takýchto správ, ktoré sú naozaj kamarátske správy, to nie je diplomacia. môj inštinkt je inštinkt diplomata. A tie známe. Lajčák píše, iba chcem potvrdiť, že budem u teba o 6. Áno. O 2 dní neskôr, zdravím z Bratislavy. Vyhovoval by ti prvý alebo druhý týždeň v novembri. Budem v Montenegro. Miro Lajčák zdieľa s Epsteinom, že to bolo včera v médiách. Nevedíme, že čo píše. Oj, veľmi zlé.
Potom posiela fotky z Vysokých Tatier. Rozmýšľam, že či je to fotka, kde je jeho manželka s dcérou. Zaujímavý a potenciálne veľmi užitočný pre Slovensko aj pre mňa profesionálne. Odchádzam z Moskvy o 15 minút. Zajtra letím do Dublinu. V strede v noci som späť v Bratislave. Zase posiela ďalšiu fotku z Moskvy. Nevidíme, čo tam je. Ak si sa s ním poznal, musel si byť súčasťou jeho nelegálnych aktivít, ale je to nezmysel samozrejme. A píše, dievčatá sú skvelé. Nemám pri sebe momentálne dievča. Si diplomat. Nie, ja naozaj pri sebe nemám dievča. Momentálne. Príliš veľa očí sa na mňa pozerá. Fuj. Je to v pohode, ja vám dve. To nie je fér, píše Lajčák. Ukrižovať niekoho za to, že v dobrom úmysle komunikoval, to už je trošku taký hyenizmus. A Epstein píše, ale nebudem prezidentom. Veľmi vtipné. Chceš, aby som bol? Lajčák je ako taký psí, ktorý behá za Epsteinom. Ďalšia komunikácia začína tým, že Epstein posiela nejakú fotku Lajčákovi a píše, že je to poster z tvojej kampane. Neskôr ale zistíme, že to tak nie je. Že je to vlastne fotka nejakých dievčat. Samozrejme tí, ktorí jednoducho sa tam proti svojej voli, ako to rád Epstein robil aj s jeho spoločníkmi. No ale Mirovi to príde veľmi vtipné a ten sa rehoce, posiela 3 rehotavých smajlíkov. Som zhrozený a hlboko odsudzujem tie jeho činy a tie jeho pedofilné aktivity, ale... A píše, chýbam vám? Zjavne áno. Epstein jednoducho napíše, nie. Miro Lajčák, neverím ti. 1 na 2. Čiže zjavne na tej fotke sú 2 dievčatá, ale jeden muž. Ťažký život, píše Epstein. A Lajčák, rád by som povedal, je mi ťa ľúto, ale nemôžem. Prečo ma nepozveš na tieto tvoje hry? Ale môžem vám absolútne jednoznačne dôrazne s čistým svedomím povedať, že ja som súčasťou toho druhého sveta nikdy nebol. Ja by som zobral tú MI dievča. Ak to by nie, môžeš mať obe. Ja neprivlastňujem. A sú sestry. To druhé dievča má E. Čiže to znamená, že je MOJA. Jednak on si ma očividne vytipoval ako perspektívneho partnera. A čo ja vidím je MIRO. Vieš, že deliť sa je pekné? Môj instinkt je instinkt diplomata. Pozrite sa na to celé. Keď si tu do vyhľadávača dáte Lajčák, tak tu máte niekoľko dokumentov na každej strane a tých strán je 39. A môžete ísť do zbláznenia. Jednoducho, čo si môžeme hovoriť? Lajčák a Epstein boli veľké kamoši. Samozrejme v tom svete sú kamarátstva troška také zvláštne. Tam sú kamarátstva na báze toho, kto je nechutnejší, lepšie. Sú správne je úplne jasné, či Lajčák mal niečo s dievčatami, ktoré pracovali ako sexuálne otrokyne, ale je jasné, že vedel o tom, že bol odsúdený za prostitúciu a prostitúciu s maloletými deťmi a nielen, že to nenahlásil autoritám, ale smial sa spolu na tom s Jeffreym. Je odstúpenie z postu poradcu dostatočné? Alebo si myslíte, aby bol ďalej vyšetrovaný, aby sa preverilo, či mal nejaké bližšie styky s sexuálnymi otrokyňami? Nad čím všetkým sa len zasmial, miesto toho, aby ho udal autoritám a tak zachránil tieto dievčatá. Vieme o tom, že Epstein mal vo svojich nehnuteľnostiach skryté kamery, ktorých nahrávky využíval na vydieranie. Nie všetky Epsteinové spisy boli zverejnené. Ak by to chcela slovenská alebo medzinárodná polícia vyšetrovať, našlo by sa niečo viacej na Lajčaka. Každopádne vieme, že komunikácia nebola len diplomatická. Toto určite nie je reprezentácia Slovenska, ako by si akýkoľvek slušný Slovák želal.